Igor, gól v 24. sekunde, ešte ste si aj siahli na loptu. To bolo to, čo vám tak podkopalo možno trošku sebavedomie v tomto zápase? Ja som si na loptu nesiahol vôbec, ona bola tečovaná, takže som ju vôbec nemal. Či nám to podlomilo nohy, určite nás to trošku prekvapilo a nás to mohlo nejak vykolajiť z toho, čo sme chceli dokázať tu dneska, ale stále to bolo, už pred zápasom sme si hovorili, že keby prišla situácia, že preháme na 0, samozrejme nie 24 sekunde, ale keby situácia takáto prišla, tak nič sa v podstate nedieje, stále je to jedno strelené gole, ktorý sme tu dneska museli streliť, aby sme sa dostali ďalej a možno aj v tom by som videl základ, že sa nám ho dneska nepodarilo tu streliť a preto sme možno aj nepostupili. Prečo ste na to nedokázali nabehnúť aj po tom inkasovanom gole, nerozvinuli ste tú svoju typickú hru? Mali sme tam podľa mňa nejaké príležitosti aj zostavu 1-0, možno nejaké 1-2 strely, ale je pravda, že sme sa ťažko dostávali do zápasu. Až potom cez prestávku, keď sme si povedali nejaké veci a tlačili sme sa skôr do toho, že už nemáme čo stratiť, že nás delí nejak 45 minút od skupinovej fázy a dva góly, čo si myslím, že je v našich silách streliť. A vyzeralo to lepšie v druhý polčas, aspoň ten začiatok do toho tretieho gólu, ktorý nás už zarezal, ale tam sme boli, aj sme zatlačili Larnáku, aj tam lietali centra, aj tam možno boli nejaké strely, nejaké zblokované, ale ten tretí gól si myslím, že bol zlomový už. 7 rokov v priemere mali viac hráči súpera, rozhodli možno tie skúsenosti práve? Možno áno, možno nie, ťažko sa mi to hodnotí, ale bolo vidieť už v druhom počase, keď si trošku stiahli a hrali na breaky a bolo vidieť, že tí hráči podržali tú loptu, vedeli už, kedy trošku padnúť, kedy trošku pozdržovať, vedeli si nabehnúť aj tí útočníci, vedeli si, za aký loptu, vedeli si to dať, takže z tohto pohľadu určite boli skúsení a vôbec necítil som z nich, že by bola nejaká situácia, keby boli splašení. Môžeme túto pohárovú púť prirovnať naozaj k peknej rozprávke so smutným koncom? Vyzerá to tak, no. Teraz sme všetci sklamaní, určite smutní. A bolo je to škoda, boli sme o toho kusok, boli sme fakt, myslím si, že to bolo prechodné. A je to škoda, ale jasné, keď sa možno na pár dní k tomu postavíme, tak si povieme, ok, fajn, dobrá jazda celkom. Šli sme od prvého predkola, takže porazili sme, postupili sme cez Feyenoord. Má to aj svoje výhody, ale je to teraz obrovsky, obrovsky smutné. Je to škoda, ja neviem, ťažko sa mi hľadajú slova k tomu, ale boli sme fakt kusok od toho. Nemusí sa to už opakovať. Tréner mal po zápase skôr slova podpory, alebo skôr slova kritiky? Tak, nebol moc nadšený z toho, čo sa tu stalo dneska, ale to nebol asi nikto nadšený. Verili sme si, on určite nám veril, aspoň teda tak pôsobil, že nám verí. A samozrejme, ťažko po zápase hľadať nejaké slova, čo tam môžete spraviť, buď niekoho len pochvalíte, alebo proste ste negatívni, ale tak to už nič nezmení. Na ihrisku sa hralo, na ihrisku sa bojovalo, na ihrisku sa malo postúpiť, už v kabíne, čo je to už jedno. Teraz prichádza ligová realita, či je dôležité, bude, ako sa hovorí, nepreladiť z tej Európy, ale pokračovať v tých európskych výkonoch? To je dôležité, len to nie je jednoduché. To si povedzme otvorene, že to nie je sranda. Teraz príjeme domov a zajtra máme prehodiť na Slovenskú ligu, tak to spomínam osobne, to bude ešte toto trošku možno dlhšie mrzieť. Ale nič nám neostáva, proste musíme sa dostať znova do Európy a pokúsiť sa o to, aby sme na budúci rok sa dostali takto ďaleko, možno ešte ďalej, lebo cez Fortuna Ligu a cez Slovenský pohár sa dostávame do takýchto súťaží, takže jasne, musíme prepnúť a hrať tú ligu. No.